Čau, už si na FMK nejaký ten čas a ešte stále si nezasunul zástrčku do zásuvky. Vale na Bučianskej. How to find zástrčky Vale. Ak ste to doteraz nevedeli, tak zásuvky nájdete v prvom a druhom rade hneď pod sedačkami. A teraz môžete zasúvať. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.